Klavírny úvod otvoril v sobotu 4. novembra v galerii v podkroví základnej umeleckej školy vernisáž výstavy Plenér 2023 Jesenné Pavlovice. 14 výtvarníkov z Osenickej základnej umeleckej školy a traja z Veľkých Pavlovíc sa cez víkend od 6. do 8. októbra stretli v tomto moravskom mestečku, aby sa nechali inšpirovať námetmi z jeho okolia. Niektorí sa tohto plenéru zúčastnili už viackrát, iní, čo len teraz v septembri nastúpili na výtvarné štúdium pre dospelých v Senickej základnej umeleckej škole, prišli na plenér do Pavlovíc po prvýkrát. Jedným z takýchto výtvarníkov bol Jan Sýkora. Prečo ste sa rozhodli chodiť na výtvarné štúdium pre dospelých? Lebo ma to baví, tá výtvarná práca, aj kedysi ma to zaujímalo, aj doma som si kresil. Tak som sa nad tým zamýšľal, že človek má aj čas. Tak jak ho strávi, tak tá výtvarná práca nie je zlá, takže som sa venoval tej výtvarnej práci. Aká je možno vaša najobľúbenejšia technika, alebo čo najradšej malujete, kreslíte? Ja teraz zo začiatku som len ceruzou, ale postupne objavujem ten suchý pastel, čo ma zaujíma. Je taká zaujímavá kresba, ale takisto aj uhlíkom je dobrá kresba, dá sa dobre kresliť. A väčšinou ma zaujímajú tak tie krajiny, zvieratá, prírodu v podstate malujem, to stvárňujem veľmi rád. Ako sa vám páčilo a malovalo, tvorilo vo Veľkých Pavloviciach? Veľmi dobre, bola tam výborná atmosféra, výborná partia. Väčšinou sme sa teda venovali tej kresbe, išli sme plno len potom. Sme si spobili len také skici v podstate tej prírody alebo toho, čo tam je vonku a potom sme si to len dokreslovali zase vo vnútri. Ale bolo nádherné počasie, vyšlo nám vtedy krásne počasie, tak sme boli celý čas vonku. Naopak Monika Markovičová sa tohto plenéru podľa jej slov zúčastnila asi už po 6. krát. Čo v tých Pavloviciach? Je ešte stále čo pre vás malovať, keď už sa tam boli toľkokrát? Je, pretože my sme tam boli vždycky v iný čas. Boli sme aj cez prázdniny, keď zreli marhule a vinohrady, tie prvá tam boli zelené hrozná. Boli sme tam aj v septembri, keď už vlastne bola oberačka takých tých bielých hrozien a teraz vlastne v októbri, kedy sa zberalo červené hrozno, je tá príroda taká pestrejšia, alebo je tam viacej farieb, takže vždycky je nejaký námet na malovanie. Ktoré obdobie sa vám možno páči tak najviac tam malovať? Či to leto, jeseň, alebo teda skorá, neskorá jeseň? Asi tá stredná jeseň, ten september bol taký najoptimálnejší, lebo v lete, keď bolo 32 stupňov, tak to bolo celkom náročné. V tých horkách sme si hľadali tiene a v tom septembri to počasie po obede je také príjemné, že akože určite myslím si, že september, ten začiatok októbra je taký najideálnejší. Zástupkyňou Veľkých Pavlovíc, ktorá prijala pozvanie na vernisáž do Senice, bola Zita Dvořáková, riaditeľka ekocentra Trkmanka Veľké Pavlovice. Tá túto spoluprácu výtvarníkov veľmi oceňuje a bola by rada, keby sa k takýmto aktivitám na plenéroch pridali aj detskí výtvarníci. Je to taková predstava, že vlastne my máme zázemí i toho ekocentra, to znamená, že môžeme poskytnúť jak ubytování, stravování, i pekné prostranství, co se týká nádvoří, prípadne tak, jak vlastne říkali, že něco malují v terénu, nebo ten plenér vlastne probíhá niekde v rámci Veľkých Pavlovíc, tak vlastne domalovávať si môžou i u nás na ekocentru a v současné době už i u nás probíhá první ručník základní umělecké školy, vlastně výtvarně založený malířský kurz. Naše zaměření je oblast environmentální výchovy a osvěty. Už jsme s městem Senici tvořili i jeden projekt, vlastně týkal se vlastně vašeho ekokoutu u přehrady a určitě bychom rádi spolupracovali i tady v téhle oblasti a jinak u nás probíhají školy v přírodě, různé kurzy, rukodělné dílničky, je to vždycky zaměřené hodně na přírodu a není to vždycky jenom na děti, je to i na dospělé, takže takový jakoby celkový průřez všech různých tady těch věkových kategorií. Výstava Plenér 2023 Jesenné Pavlovice ponúka návštevníkom viac ako 90 výtvarných prác. Pozrieť si ich môžete v galerii v podkroví základnej umeleckej školy do konca novembra. Potom sa výstava stiahuje do Veľkých Pavlovíc.